Toto je prvá fáza latania plošného spoja. Tu mám pripravený kúsok kuprexitu a na tomto papieri, ktorý je určený na prenos toneru, mám vytlačenú predlohu. No a teraz bude nasledovať očistenie kuprexitu a následne nažehlenie tejto papierovej predlohy na samotnú meď. Nažehľovanie netreba veľmi preháňať, treba to len na niekoľko desiatok sekúnd normálne rozpálenou žehličkou priložiť a jemnú linku zalisovať. Z mojich skúseností vyplýva, že čím to človek viacej tlačí, tak tým je výsledok viac rozmazaný. A keď je to dostatočne prehriaté a toner je prilepený na medi, tak stačí celý plošný spoj hodiť len do teplej vody a potom byť trpezlivý a počkať si, kým sa ten papier odlepí. On tým, že je voskovaný, tak sa odlepí relatívne ľahko. Tak to vyzerá nažehlený plošný spoj. Netreba sa báť toho, že by tam vznikali drobné nedokonalosti. Pokiaľ sa niekde niečo malého odlúpne, tak sa to opraví fixkou na plošné spoje a výsledok je približne takýto. Môžeme leptať. V nádobke je plošný spoj. Nalejem do toho chlorid železitý. A po niekoľkých desiatkách minút sa dočkáme výsledku. A tu je výsledok po vyleptaní. Na kúsočku som ten plošný spoj očistil. Používam manželkin odlakovač na nechty. Určite existuje aj lepšia metóda na to, ale chce to len natierať tou chemikáliou a trpezlivo to takto šúchať a po nejakom čase sa celý toner z povrchu plošného spoja odstráni a môže sa letovať. A tu je výsledok. Meď sa leskne, môžeme vŕtať diery.